Táto konferencia je tento rok 15. krát. Veľmi sa tešíme, že tu máme mnohých speakerov, účastníkov, každý rok naberáme na rozmeroch a SAPI Energy Conference vlastne získava svoje meno už aj v zahraničí. Som príjemne prekvapený, že koľko účastníkov má táto konferencia. Dôležitou takýchto konferencií je prinášať odpovede na otvorené otázky, a to hlavne z oblasti hospodárstva, politikami a partnermi a investormi, ktorí zapájajú sa do toho procesu. Ak chceme robiť zelenú transformáciu, v prvom rade musíme presvedčiť spoločnosť o tom, že tá zelená transformácia je pre ňu dobrá. Dekarbonizácia nie je na príťaž, skôr chceli by sme poukázať na príležitosti a možnosti dekarbonizácie, akou cestou sa vydať a znižovať uhlíkovú stopu. Pre mňa je to veľmi zaujímavá konferencia, kde sa veľa dozvedám, najmä z toho technologického hľadiska, lebo obnoviteľné zdroje energie sú zdrojom inovácií a potenciálne to môže byť aj zdroj pre zlepšenie konkurencieschopnosti Slovenska. Som mal dnes možnosť prezentovať tému grid forming technológií, ktoré sú možné vďaka technologickým inováciám na úrovni invertorov a batériových úložiskových systémov. Dnes už sa pomaly vyrábajú energetické zariadenia, ktoré by nepočítali aj so zapojením umelej inteligencie. Taktiež sme riešili aj tému energetickej kyberbezpečnosti a zamerali sme sa aj na tému akumulácie. Dotkli jsme se problémů, jako je například problematika připojování nebo nepřipojování akumulace obnovitelných zdrojů třeba do distribuční soustavy. S kolegami z branže sme diskutovali a rozprávali o témach výkupu zelenej elektriny a zdieľaní, o záporných cenách elektriny, o tom, akým spôsobom sa s tým dá bojovať, aké sú modely výkupu elektriny. SAPI konferencia nám umožňuje prezentovať dobré riešenia pre vysokú odbornú verejnosť, poukázať na to, že aj na Slovensku dokážeme vyrábať unikátne a kvalitné výrobky pre obnoviteľné zdroje energie. Súčasťou konferencie je aj náš C&I Track, kde môžeme vidieť najnovšie produkty z tzv. Komerčného a priemyselného segmentu. Prvýkrát sme priniesli na Slovensku súťaž SAPI Energy Awards, kde sme oceňovali projekty udržateľnej a obnoviteľnej energetiky v 3 kategóriách: rodinné a bytové domy, podniky a priemysel a verejné budovy. Sme boli prekvapení množstvom veľmi zaujímavých a inšpiratívnych projektov a budeme radi, keď sa ďalší záujemcovia prihlásia na budúci rok.